Ahojte rybári. A rybárky. Našu prvú výpravu tohto ročnú začneme tu na našej miestnej vode, na VN Bišta, kde sme sa s Lukášom rozhodli stráviť zatiaľ 5 dní. Uvidíme, čo nám ešte prinesie čas, počasie a uvidíme. No. Už sme tento náš rybník tu už raz prezentovali. Je to, jak sme hovorili, po Širave, naša druhá srdcovka. Čiže uvidíme, no, čo nám to tu dá. Začali sme to dneska, aspoň ja som to tu začal dneska na kratšie, 2x udicu. Ja som jednu posielal skoro cez celý rybník a druhú som dával tak tiež kratšie trochu. Uvidíme, čo sa viac osvedčí. Uvidíme, noc je pred nami a keď tak hlasíme sa potom s úlovkami, že čo jak. Takže držte nám palce. Takže máme tu prvú noc na našej 5-dňovej výprave. Uvidíme, čo to teraz nás dá, dúfame, že to pipne. A keď večer nič nebude, tak sa ozveme zajtra. Dobrú noc. Takže aktivita rýb nízka. Už vlastne máme obed na ďalší deň. Cez nás to vyzeralo tak, že ja som mal jednu jazdu. Podarilo sa nám premeniť, pretože zašiel do krachu. Ale nevadí, snažíme sa ďalej. Teraz sú iba také menšie rybky, ako krása, podskáčala, dvomanie a tačme, alebo to je zbytočné. Ale keď bude niečo väčšie, tak sa ozveme. Takže už sa ukladáme do spánku, ja som skončil v aute a bola už jedna jazda, zase sa mi podarilo zdolať, no nevadí, bol to asi kaprík, máme taký pocit a uvidíme, čo to nás to dá, no, takže držte palce a vidíme sa, ak niečo bude. Tu konečne po jazde prvého zdolaného kapríka, Squid and Chili Fast Bites, taká pekačovka 50 a poďme si ho pustiť. Takže ďalšia noc pred nami, kým som sa neozýval, boli ďalšie dve jazdy, obidve nepremenené. Jeden kapor sa nám pri brehu odopol a druhá jazda zobralo celý nadväzec, takže netužíme, čo to mohlo byť. No, čaká nás ďalšia noc. Ideme nakoniec až do pondelka, predĺžili sme to jeden deň. A poďme do nich, no. Ideme to ešte vybojovať, ešte 2 noci pred nami. 2, prepáčte. Takže poďme do nich, poďme to vybojovať. A keď niečo, vidíme sa. Peace. Akurát pošiel ďalší amur. Taká možno 60-ka, 70-ka. A tak ideme ďalej. Takže máme tu ďalšieho kapríka, tentokrát dujsec na jahoda chili. Krásne išiel do jazdy a poďme si ho spolu pustiť. Takže máme tu ďalšieho nasediačika do 5 kg. Squid and Chili Fast Bites, ideme ho pustiť. Takže máme tu ďalšieho nasadiačika. Rozpršalo sa nám a ukázalo sa to aj na rybách. Postupne už ideme vyššie, tento už má možno aj 2 kg. A ideme ďalej. Prišiel na Fast Bites Squid and Chili. A ideme si ho pustiť. Dúfajme, že priniesie už väčšieho konečne. No, takže my tu máme pred sebou našu poslednú noc na tejto výprave. Dnešok to dal asi najviac. Síce neboli tí rybky veľké, ale dal toho asi najviac. Čakám od poslednej noci, že sa to naozaj rozbehne. Vedľa ťahajú ryby o 160 sa povedať, 24-7 ťahali niečo vonku.
Ujo tu vedľa už povedal, že už vyberá dice ide spať, aby sa vyspal. Tu v biváku a dúfajme, že to pípne a že si ešte s Oskom poťaháme. Pozrite sa, ráno sa zobudím a prídem k tomuto. Idem to ich už kontrolovať. Takže my už sa pomaly balíme, odchody o 12. Večer bol 60 km, ale nenatáčali sme to. A ako ste mohli vidieť na tom video, čo som už ukazoval, Neudica išla až do vody skoro, jak utiekla. No tak, a to bolo cez povolenú cieľku, čo nechápem, jak je možné. Ale také by bolo ešte niečo. Ozývame sa. Takže ďalší nasadačík, v porade asi 15. Zase na Face Bites Squid and Chili, tento je trošku väčší tomu. A dúfajme, že už prinesie aj iné niečo ako nasadačíka. Takže po menšej prestávke kvôli problému s počasím sme sa zase ocitli na bište. Zmenili sme trošku miesto, ale tak momentálne je sobota a budeme tu do pondelka, tak ideme to ešte trošku predĺžiť a poďte sa pozrieť, aké máme tu pekné miesto. Akurát už bude za chvíľku prvá noc, ktorú sme to predĺžili. Zatiaľ to iba tzv. SMS-ky, popípuje to, nič iné, ale tak uvidíme, no, čo nám to ešte dá. Keby niečo, samozrejme sa ozývame. Takže sa vám akorát ozývam z bivaku, je nejakých 2:30 ráno, alebo koľko, akorát mi utekol kaprík pri brehu. Nevadí, no, je to moja chyba. Tak ideme to ešte skúsiť ďalej, keďže nebol asi veľký, mohol byť tak 5 kg, ale nevadí vôbec, ideme ďalej a ozývam sa ráno. Tak, naša pišta nám vydala takého kapříka, že šla na guľu, ktorú sme dostali, jak novinku na testovanie, ktorú sme aj na začiatku videa hovorili, nech skúsite uhadnúť, čo to je. Čiže ideme, darujeme mu slobodu a dúfam, že pošle aspoň nejakú babku alebo deda. Takže konečne už sa nám to ukázalo. Prišiel ten klasický bišťanský kapor, ktorého tu každý chytá, len my zatiaľ nie. No, už sa to zmenilo. Čakaj, to ani nezdvihnem. Torpedo má 15 kg, prišiel od Face Bites Mushel Pepper, ani nedaleko, nejakých 40 metrov od brehu sme zahodili a ukázal sa krásny. Ideme si ho pustiť. Tak dobre, no. Takže poďme si ho pustiť. Už ešte rastie. A dúfam, že sa nám ešte príde ukázať. Jaká teplá voda. Ešte posledný záber na ňo. Dielo. Toto je vážne. Poď. Takže už sa nám ukázal ďalší, akurát rozlúčkový, už sme sa balili a sme sa balili a išli sme domov. Takýto akurát pekač. Má tu nejakú ránku, dúfam, že sa mu vylieči, prišiel na Face Bites Mushel Pepper, takisto ako ten 16. A poďme si ho pustiť. Takže my už ideme domov. Ja by som z mojej strany povedal, že táto rybačka sa naozaj oplatilo sa to prísť predĺžiť.
Voda nám ukázala konečne to, že ak si niekto počká, tak naozaj zo seba dá hocičo. Tak ako aj sme vyťahli tú 16, bol to môj nový osobák. A chcel by sme poďakovať hlavne Fastbites za to, že nám dali ich gule. A ešte čo by k tomu otcu niečo povedal. Takisto, jak povedal Lukáš, určite sa chcem poďakovať Fastbites za prejavenú dôveru. Za nás určite ju len môžeme odporúčať. A zistili sme, že funguje na každej vode, takže ľudia, hneď ako budeme nejak vedieť, chlapec, ktorý vyrába tieto boilisy od januára, by si chcel už mať aj online predaj. Čiže kto by mal záujem, kľudne môžete napísať potom do komentu, vám prepošleme potom linky. Áno. Čiže Alebo kľudne aj do DMs na TikToku, hoci kde píšte, my vám všetko prepošleme. Hoci čo sa môžete pýtať, chcel by sme spraviť niečo na štýl, že budete sa nás pýtať otázky, my budeme odpovedať, takže kľudne nám píšte do napríklad TikToku na DMs nejaké otázky, ktoré vás zaujímajú a my na ne budeme v ďalšom videu odpovedať. A dúfam, že ste si užili video a tešte sa na ďalšie, keďže prezradíme vám, že sa chystá niečo aj zo Širavy. tak, zároveň chystáme sa na jeseň určite. Áno. Dokonca Lukáš sa mu podarilo ma zlomiť na niečo, čo ja veľmi nemusím, čiže určite na jeseň sa tešte aj na nejaké video z rieky. Áno. Čiže do skorého videnia a Teším sa na ďalšie video. Čaute. čaute.